Takže ahojte pri dnešnom videu z obľúbenej série Opustené drevenice v lesoch. Dnes ale nie sme na Slovensku, sme v Česku, na Morave a ideme pozrieť nejaké valašské drevenice pre zmenu. Pretože písali ste mi, že aj my máme tam veľa, tak som sa rozhodla, že idem kúknuť. Priznám sa, že tu sa ešte moc tak neorientujem ako na Slovensku, že tam presne viem, že kde čo hľadať, kde čo pozrieť, ale tu som úplne taký amatér, hlavne aj je také, že dosť rozsnežené počasie, takže sa nechodí úplne ľahko a neviem, koľko toho dnes natočím, či vôbec niečo. Každopádne, ak toto video pozeráte, znamená to, že sa nejakú dreveničku podarilo natočiť. Je to také moje zoznamovanie s týmito valašskými roubienkami. Môžeme aspoň si porovnať, že v čom sú tie rozdiely, ako vyzerajú drevenice na Slovensku, aké môžete zase nájsť tu. Tam, keď pozriete pomedzi tie konáre, už tam presvítá nejaká drevenička. Toto je dôvod, prečo rada chodím takto po horách práve v zime, lebo všetko je dobre vidieť a presne takéto drevené domčeky, ktoré by si v lete možno aj nevšimli, lebo by boli úplne zarastené, tak teraz v zime krásne vidno. Toto vyzerá na pôvodnú cestu k dreveničke. Vidíte, že už tu asi dlho nikto nešiel, je to tu krásne zapadané snehom a tá drevenica už v súčasnosti vyzerá tak trochu strašidelne, lebo všetky tieto drevené stavby vyzerajú ako z takej temnej rozprávky. Ja tu pravdepodobne spadnem momentálne. Sa divím, že ešte vôbec tá drevenica drží. Vyzerá to trošku ako taká perníková chalúbka, nie? A spredu také pekné okenice. Neviem, či tady to zídem. Pomedzi tie stromčeky. Asi hej. Skúsim to. No proste z tejto strany má krásne okienka. Také namalované kedysi asi na bordovo. Možno boli červené kedysi. Myslím si, že práve aj toto počasie, také dosť nehostinné, fúka ten sneh, tak pridáva ešte na tej atmosfére. Sa muselo žiť v zime ťažko. Ešte aký pekný ten štít, ten tiež taký malovaný trošku. U nás sú iné drevenice, úplne. Hlavne táto, myslím, že nebude ani podpivničená. Keď na to tak pozerám, možno z druhej strany, uvidíme. Zrite do okien. Pavučiny. Tu je to úplne spadnuté vnútri. Uvidíme, možno z druhej strany to bude lepšie, lebo z tejto strany to už vyzerá byť úplne neschodné. To už je nič. Kedy si sa niekto snažil drevenicu očividne zabezpečiť, tak tu je mreža. Keď tam pozrete, úplne je to spadnuté. Ale možno sa tam niekde bude dať pozrieť ešte. Aha, to z tejto strany neviem. A že tu nezapadnem nejako. OK, tak toto nejak vyzerá z tejto strany. Je to moc pekné. A že vnútri ešte nejaká ježibaba nežije. Aha. Aj tu na tie okienka sú krásne. Tam aj niečo je na tom okne. Čo to je? Už nedokážem identifikovať. Zrejme bola nejaká hospodárska budova, možno nejaká latrina, také veci. A klietky na zvieratá a podobne. Z tejto strany je ešte celkom taká zachovalá. To ma prekvapilo. Úplne iná. Pôsobí zachovalejšie. Nie je tak rozpadnuto. Idem ešte dnu. Vyzerá, že tam, to je až také zaujímavé, ale je tam nejaká posteľ kovová, stôl. Sme z tej druhej strany. Z tejto strany je to úplne popadané.
Vidíte tu spúšť, ale z tejto strany sú jediné možné vstupy do drevenice. Takže bohužiaľ, budeme to musieť trošku risknúť. Ale hen tam to vyzerá celkom schodne ešte na také nahliadnutie. Tu sa zachovala ešte nejaká polička. Sa idem pozrieť, len neviem, po čom stúpam. Po nejakých brvnách z tej drevenice. Spadnutých zrejme. Treba si tu dávať pozor, lebo je to teraz pod snehom není vidno. Ale toto bola taká polička, kde ešte mali kadejaké zrejme podkladané, teda nejaké farby a podobne, nejaké také náradie. OK. Takže vošla som tuto tak trošku z dnu. Dá sa ísť hore. Sa možno pôjdem pozrieť. Aj dole, tak pôjdem dole. Dole sú ešte nejaké časopisy. Pozerám. Z akého roku? Čo myslíte? Ahoj, no tak tá modelka vyzerá dosť retro. 73. 2 koruny Československa. No, tak to je dosť. Sa tu také rarity zachovali. No tak tuto máme to také prepadnuté. Treba ísť veľmi opatrne. Ale tu sa môžeme teda pozrieť. No, no. Opatrne. Vyzerá to tak, že sa to kedysi využívalo možno ako nejaká chatka na posledine. Či myslíš, že tu sa bývalo? Možno hej, toto je padnutý komín. Takže tu mali piecku v tejto časti. Žiaľ, už toho tu moc nevidieť. Čteme svoj osud z hviezd. Zápisník 66. Čo to je? Toto bol za časopis, poznáte? Pamätáte si? To zaujímavo graficky riešené. Sú tu fakt nejaké tie časopisy, čo ľudia aj porozoberali a vyvliekli von. Proste spúšť v tejto časti úplná. A aj v tejto druhej, keď pozrieme, sa otočím, tak tu je to úplne prepadnuté. Ja sa tam tak srčím, aby som to natočila. To, čo je? Myslím, že to bolo na dverách, alebo to z vrchu spadlo niečo. Neviem. Oha. A vidíme tam teda truhlicu, ktorá sa prepadla spovala. To trošku priblížim. Takto. Ste to lepšie videli. Tá je ešte pekná. Škoda, že nevidíme, čo tu bolo, lebo vyzerá, že tuto boli postele pravdepodobne. Niektoré časti zariadenia sa nachádzajú ešte vonku. Tu je napríklad chladnička. Tu mali. No je to tak roztrúsené. Možno by sme toho viacej videli, keby to nebolo zapadnuté snehom. Teraz hold. No. Ale pozrite, keď to je už prepadnuté. Takže ešte tu sa dá vstúpiť. To som ukazovala na začiatku, tuším. Že tu sú takéto schody hore. Neviem, že či je to úplne rozumné v takejto rozpadnutej drevenici ísť, ale možno to skúsim. Vyšla som po schodoch hore. Ešte to tu celkom drží, takže môžem tu byť. A tu sú ešte nejaké pozostatky vybavenia, to je nejak trochu vidno. Dúfam, že hej. Taká stolička, tak. Kalendár. Bolo by zaujímavé sa pozrieť, z akého roku je, ale tu sa už neodvážim vstúpiť, podľa mňa by sa to prepadlo. Ale sú tu nejaké noviny. Ďalšie noviny. Tu bolo nejak veľa. Ďalšia časť, vlastne povalová, tá je taká prázdnejšia. Zaujímavé, že táto ďalšia časť je zavretá, má celkom nový zámok, takže možno si to ešte niekto dáva na to nejak pozor. Kto vie? Ešte to predsa len byť z tejto strany. To
Tu vlastne som už bola a hej, a tu ešte nejaká skriňa. S časopismi, tak odtiaľ to sú tie časopisy. Neviem, ako sa k tomu dostanem, aby z toho niečo bolo aj vidieť. Ale je to proste skriňa, v ktorej sa rozkladajú staré časopisy. Dobre ľudia, tak to je asi všetko, čo tu môžeme dnes vidieť a natočiť. Bola to asi kedysi naozaj krásna drevenička. Stále pôsobí tak trochu rozprávkovo, aj tým umiestnením, aj tým, ako už je tak mierne prepadnutá. A pôsobí teda ako taká medovníková chalúbka na mňa trochu. Tým, ako je malovaná, trochu taká farebná. Som rada, že sa mi podarilo zachytiť aspoň zvyšky týchto krásnych ruín. A už sa nám riadne rozsnežilo, že najvyšší čas asi schovať hoťák, by som povedala. OK, takže to už bude všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám aj takéto mini video o ruine dreveničky páčilo. Bola to taká zimná vychádzka viac menej. A ak chcete vidieť aj viac takýchto zaujímavých videí, tak určite sledujte môj kanál, dajte mi odber, dajte mi like na video, môžete napísať nejaký komentár a samozrejme môžete vychváliť video, teraz je tých možností toľko a za každú spomínanú budem rada. Takže vidíme sa zase pri ďalšom videu a čaute.